Vážení, tak ideme si teraz rozobrať ďalšieho kandidáta, pána Čarnogurského. No pozrieme sa, čo tu má na videjku. Čo tu má na videjku? Hovorím pravdu. Bránim pravdu. Volím pravdu. Ján Čarnogurský, kandidát na post prezidenta. Vážení milí, s týmito politikmi, čo je problém? Oni hovoria pravdu, bránia pravdu a volia pravdu, lenže selektovanú pravdu. Títo politici nie sú truth-seekers, teda hľadači pravdy, ale purveyors of truth, brokeri pravdy, teda dodávateľia pravdy a proste sprostredkovateľia pravdy. No a oni dodávajú akú pravdu? No takú, akú si oni vyselektujú. Na rozdiel od truth seekera. Truth je pravda, seek je hľadať. Od hľadačov pravdy, ako som ja vám naservujem každú pravdu. Všetku pravdu a nič, len pravdu. Aj takú pravdu, ktorá je očierňujúca, aj takú pravdu, ktorá je nepríjemná, aj takú pravdu, ktorá je pošpiňujúca. Kdežto politici, oni nemajú záujem o takéto pravdy. Oni majú záujem o selektované pravdy. Oni nemajú záujem o každú pravdu. Oni majú záujem len o niektorú pravdu. No jak sme tu mali s Helenkou Mezenskou. Ja tú ženu milujem, lenže keď urobila ako politička niečo, čo ju očierňuje a ja to prinesiem tú očierňujúcu pravdu, no tak ja som očierňovateľ? Nie. Tá pravda očiernila Helenku Mezenskú. Keď urobila niečo, čo ju pošpiňuje a ja tú pravdu prinesiem, ktorá je pošpiňujúca, ja som špiniteľ Heleny Mezenskej? Nie. Tá pravda pošpinila Helenu Mezenskú. Takže už s Helenkou sme si to tu vydebatovali. Už som jej aj odpísal. A teraz ideme na Čarnogurského. No aký je rozdiel medzi Helenkou, Mezenskou a Čarnogurským? No tak tá špina, ktorá odhalila, ktorú urobila, alebo ona si to vlastne nazvala, to nie je špina, ona mňa označila, že ja ju pošpiňujem a že ja ju očierňujem. Nie. Pravda ju očiernila, pravda ju pošpinila, ale to nie je také závažné. Ako špina a očiernenie, na ktorom proste Čarnogurského je očierený a ošpinený. Pretože tá špina Heleny Mezenskej je zmazateľná, tá špina je vyčistiteľná. To očierne, ktoré spravila Helena Mezenská, to sa dá vybieliť. Ale očierne Jana Čarnogurského sa vybieliť nedá. Špina Jana Čarnogurského sa nedá očistiť. Iba krvou. Krvavým vyúčtovaním. Pretože Ján Čarnogurský sa dopustil spolupáchateľstva genocídy na slovenskom národe. Ján Čarnogurský naplnil skutkovú podstatu. Ja mu to prečítam tu, aby to bolo. To je proste... Kde sme to? Pán Čarnogurský tu má naplnil skutkovú podstatu článok 2 konvencie o genocíde, kde tento národ bol uvedený do takých životných podmienok, ktoré teraz ho likvidujú po čiastkách. A uvedenie týchto podmienok Ján Čarnogurský sa aktívne podieľa na uvedenie týchto podmienok ako predseda vlády, ako poslanec, schvaľoval zákony, s ktorými bolo možné orabovať tento národ, ktorými bolo možné zadlžiť tento národ, osobne Ján Čarnogurský na tom nesie vinu. A článok 3 uznáva toto ako spoločenie na spáchanie genocídy a spolúčasť na genocíde. Totižto tu sa nejedná o článok 1, kde plynové komory a strieľanie ľudí ide. Tu sa jedná
článok 2, ktorý pojednáva o uvedení do týchto podmienok, kde dochádza k vykňužovaniu národa, kde národ bol uvedený do takých hrozných podmienok, kde dochádza k vymieraniu národa. Tento národ nemá z čoho žiť, páchajú sa tu samovraždy, ľudia zomierajú, pretože si nemôžu dovoliť lieky, hoci sú poistení, majú poistenie lekárske, idú lekárovi, lekárka im predpíše lieky, nemôžu si vziať, nemajú peniaze, no tak na čo idú lekárovi a na čo im poistenie? Ľudia opúšťajú húfne rodnú zem, pretože by tu pokápali od hladu a toto si definuje podľa článku 2 písmeno C konvencie o genocíde ako genocída. Teda uvedenie do takých životných podmienok, kde dochádza k likvidácii časti alebo celku národa. A títo hajzli uviedli čas národa, kde systematicky je vykinožovaný. A na tomto sa Čarnogórsky sám osobne podielal na vytvorení týchto zákonov, ktoré majú následky túto genocídu, ktorá tu prebieha. Takže Čarnogórsky, to je hajzel, ktorý proste je to niečo neuveriteľné, že teraz sa opováži vôbec kandidovať. No pozrime sa, aké pičoviny tu tára. Pozrime sa. Predseda Národnej rady dnes oznámil termíny prezidentských volieb na budúci rok. Včera Slovákov informoval predseda strany Smer, Robert Fico, že kandiduje na post prezidenta Slovenskej republiky a hneď na druhý deň už vieme termíny prezidentských volieb. No a čo, keď vieme termíny prezidentských volieb? No a čo? A chce Čarnogórsky povedať? Čo chce tým povedať? No, on chce povedať, že... Však počúvajme. Slizký had. Počúvajme tohto slizkého hada, tohto selektovača pravdy. Počúvajme teraz. Prvé kolo bude 15. marca, druhé bude 29. marca. Hoci funkčné obdobie súčasného prezidenta končí až 15. júna budúceho roku. Vyzerá to tak, že všetkým kandidátom, ktorí sa rozhodli uchádzať o post prezidenta Slovenskej republiky, Smer cieľene skrátil volebnú kampaň. Ako mohol volebnú kampaň skrátiť? Ako mu to tak môže vyzerať? Hovorí, že vyzerá to tak, že Smer cieľene skrátil volebnú kampaň. Ako mohol skrátiť volebnú kampaň? Komu? Komu skrátil volebnú kampaň? Nevedeli všetci títo kandidáti už pred 5 alebo 4 rokmi, že budú voľby? Nevedel, že Gašparovičov tento končí? To mi tu píše. Dobre. Nevedel, že tu končí? Vedeli. Všetci kandidáti vedeli. A toto je ten bullshit. Toto je ten totálny bullshit. Ja neobhadzujem Fica. Lenže, pozri sa na pána Osuského. Veď pán Osuský zbieral petičný hárok pána Osuského 21.6.2013 začal zbierať svoje podpis na petíciu. Tak čo vy tu pičujete, že skrátil? Alebo teraz bude hovoriť tam, že nebudú mať čas vyzbierať. Pozrite sa, Smer, tento zase, to bol, tu je napísané, že Kiska začal zbierať v auguste. No, tak čo? O čom tu magorí? No, počúvajme. Toto rozhodnutie znevýhodňuje prezidentských kandidátov, ktorí tak nebudú mať dostatok priestoru na získanie požadovaného počtu podpisov. Kokot, že znevýhodňuje. Ako môže vyhlásenie termínu volieb znevýhodniť, hoci je stanovené odovzdávanie podpisov do 1.9. Ale však mohli už začať spierať podpisy ako Osuský už v júni, na ktorú piču čakali až teraz. To je bullshit. Ja nechcem sa zastávať Fica alebo Pašku, že vyhlásil, čo vyhlásil, ale uznajte sami do piči. Keď niekto čaká do 19. decembra oznámiť kandidatúru, no tak to je tvoja chyba. Keď vieš, že 9.1. alebo majú odovzdané tieto petičné hárky, no tak čo čakáš do
19. Jako tento koko tu píše? Jak tento koko tu píše? Počkaj. Titok. Termín prezidentských volieb výrazne skrátiť čas na zbieranie podpisov. Jakože skrátiť čas? Však ste mali začať v júni, ako tento, osusky. No, pozrite. Tuto píše Dula Bartoš. Zvolený termín prezidentských volieb znevýhodňuje kandidátov s povinnosťou nazbierať dostatočný počet pečinných podpisov. V reakcii na dnes oznámený termín prezidentských volieb to vyhlásil kandidát strany maďarskej komunity SMK Dula Bartoš. Tým, že bol zvolený tento termín, sa výrazne skráti čas stihnúť túto povinnosť, uviedol Bartoš, ktorý svoju kandidátoru oznámil iba v sobotu 14. decembra. Však jasne, ty kokot, keď čakáš do 14. decembra, jasne, že si skrátil, ty kokot, čo si nezačal zbierať podpisy v júni ako osusky, ty kokot, čo tu sa vyhovaraš na Fica, že on oznámil, čo ťa je po Ficovi do piče, keď si mi prezident, tak už to si mal zbierať podpisy dávno, a nie teraz 3 týždne, 14. decembra, do piče budeš stačiť podpisy zbierať. Ty kokot, čo si nepočkal do 8. januára a vtedy si neoznámil kandidatúru a potom povieš, Fico skrátil termín na zbieranie podpisov, ja mám len jeden deň na zbieranie 15 000 hlasov. Ty kokot, ty máš jeden deň na 15 000 hlasov, nie preto, že on to vyhlásil, ale preto, že ty si zahlásil svoju kandidatúru 8. januára, jeden deň pred termínom odovzdania podpisov. To není Ficová chyba, že máš len jeden deň na zbieranie podpisov, ty kokot, ale pretože ty si oznámil jeden deň pred odovzdaním týchto hárkov, ty kokot. Takže keď oznámiš 14., potom sa nesťažuješ, že máš len 3 týždne a presne ako s Mesenskou, ty kokoti okolo nej, čo píšu, pozrieš sa, čo tu píšu okolo Mezenskej, počkaj, musím odpaliť. A no, pojď sa, tuto na Helenka Mezenská a tuto ten píše Juraj Kukla. No, prdele, choďte poprieť. Juraj Kukla tu píše na Helenke Mezenskej. Ľudia po celom Slovensku zbierajú podpisy pre občiansku kandidátku na prezidenta SR Helenu Mezenskú. Kde mám? Musím sa napiť. No, a toto je tiež. No, toto, takúto pičovinu túto šíria. Ďalej tu píše. Je to šialený termín zozbierať 15 000 podpisov počas Vianočných sviatkov do 9.1. Takto zámerne nám to nadiktovala súčasná vládna moc. Kokot. Vládna moc to nenadiktovala. Tí kokoti okolo Heleny Mezenskej čakali do 19., aby ju zmanipulovali. Helena Mezenská už hovorila v októbri, že bude reflektovaná kandidatúru, ak sa vyzbiera 70%, nie, že vyzbiera, ak bude sa urobiť prieskum a 70% ľudí si to bude prijať. No tak mali urobiť prieskum a okamžite mali zbierať tie podpisy. V októbri. Tak čo tu táraš pičoviny, že takto zámerne nám nadiktovala? Nikto nedaktovala. Nikto nediktoval. Mala začať zbierať v októbri, alebo v septembri, alebo v júni, ako to osusky zbieral. Vy kokoti, klamári vyjebaní. No. My to ale musíme dokázať, lebo inak sa nebudeme môcť postaviť pred svoje deti, pozrieť sa do zrkadla. Ak ani teraz šancu nevyužijeme, cesta von z tohto bahna sa nikdy nezačne a tak pičovine. No vidíte, jakí kokoti, čo spravili s Helenou Mezenskou? Jako ju zmanipulovali? Pretože Helena Mezenská, keď sa skovávala predo mňou 2 týždne, bola zmanipulovaná. Prečo sa schovávala? Prečo mne bola úprimná? Prečo mne nepovedala, že chce byť prezidentka? Keby mi to povedala, ja by som jej dal rozum. Ja by som si spravil prezidentku. Ako? Jednoducho. Pretože 95% obyvateľov na Slovensku aj v Čechách si praje obnovenie Československej socialistickej republiky. My sme si spravili tieto prieskumy. Na Slovensku to bolo na vzorke 1480 respondentov a v Čechách to bolo na vzorke okolo 1800 respondentov.
95% Slovákov a Čechov si praje obnoviť Československú republiku, vrátiť všetok majetok späť, urobiť repudiation, teda odmietnutie dlhov a začať odznova. Vážený, 95%. 95% si toto praje. Ľudia o tomto nič nevedia z jednoducho dôvodu. Pretože nikde v týchto cenzurovaných médiách sa o tom nehovorí. Sa o tom nehovorí a nikto nechce takýto prieskum urobiť. Ja som tento prieskum, sme si to urobili my a teraz som ochotný, keď sa vrátim, zopakovať tento prieskum s hocikým. Môžeme to urobiť spolu. Keď si myslíte, že toto sú vymyslené čísla, fajn, ideme ten prieskum urobiť spolu. A uvidíte, 95% Čechov, 95% Slovákov si praje obnovenie Československej sociálskej republiky, urobenie depreputation a vrátenie všetko späť. Pretože keď sa im to vysvetlí, keď sme sa pýtali tieto otázky, ich reakcia je prvá, je, a to sa nedá, to sa nemôže. Ale sme vysvetli, pane, my teraz robíme prieskum. My sa vás nepýtame na váš názor, čo sa dá, čo sa môže, čo sa nemôže. My robíme prieskum, aby sme zistili, koľko ľudí si to praje. Prajete si vy obnovu Československej sociálnej republiky? A 95% občanov povedia áno. Tí občania, ktorí hovoria, o, my nechcem komunizmus, tým občanom, keď sa to vysvetlí, tu sa nejedná o zavedenie komunizmu, tu sa jedná, aby nástupnický štát, ktorý vznikne po likvidácii českého štátu a slovenského štátu, bol nástupnický štát Československej sociálnej republiky, a to z toho dôvodu, aby sme mohli urobiť repudiation, teda odmietnutie všetkých dlhov, ktoré si nabrala Česká republika a Slovenská republika. Nie za účelom zavedenia komunizmu, ale za účelom urobenia repudiation, ktorá bude uznávaná v medzinárodnom práve. A taktiež vrátenie všetko majetku späť, bez toho, že by sme mali v medzinárodnom práve naťahovačky s tými, ktorí ten majetok teraz vlastnia. Pretože my, ako nástupci štát Československej sociálnej republiky, my nemáme žiadne obligácie odškodňovať tých, ktorí teraz ten majetok majú, pretože my ako Československá sociálna republika nemáme žiadny právny vzťah s týmito ľuďmi. Tieto majetky sa zmocnili bez nášho súhlasu Československej sociálnej republiky, nemajú žiadnu právnu relevanciu. Idú späť štátu bez kompenzácie. A toto, keď sa vysvetlí ľuďom, 95% je za to. Tu vlastne, čo my robíme, čo my týmto robíme, my vlastne naplňame to, čo povedal Milan Rastislav Štefánik. On jasne povedal pre budúce generácie, varoval budúce generácie, bratia Češi a Slováci, nedovolte, aby nás niekto rozdelil, ak sa to niekomu podarí, bude s nami zlé. A čo sa stalo? My boli rozdelení a je s nami zlé. S Čechmi a Slovákmi. Takže Helenka Mezenská, keby mne povedala, bola by úprimná, ja chcem byť prezidentka, ja by som ju spravil. Ako? Tak, že by som urobil kampaň založenú. Na čom? Na obnove Československej sociálnej republiky. Pretože toto by mala 95% podporu a tento zbedačený národ by ju zvolil napriek tomu, že žije v biede, napriek tomu, že trpí štokholmským syndromom, pretože všetci by vedeli, konečne sa nebudú musieť báť o svoju holú existenciu, ako v tomto režime. Preto trpia štokholmským syndromom, pretože sú totálne, žijú v terore o svoje prežitie, o svoje denné prežitie, aby vedeli Helenka Mezenská z jej obnovenia Československej sociálnej republiky, je ich spása. A Fico by nemal šancu proti Helenke Mezenskej. Lenže, piča, ona si to pekne tajila, s tými idiotmi čakali až do 19. decembra, no a teraz je chudera v strese. Teraz je v strese za 3 týždne, aby pozadal 15 000 hlasov. No a teraz je v strese. No tak dobre, hej, to chce kam, pomôžme mu tam. No. Ty nechceš, ty si...
sa nechala zmanipulovať. No tak sa nechala zmanipulovať. Takže to, čo hovorila o tých 70%, že by sa prijalo, ja by som dal 95% obyvateľov by si ju prijalo za prezidentku, keby prijala môj program obnovy Československej socialistickej republiky. A s týmto by išla. Keby povedal ľuďom, ja urobím všetko preto, aby sa Vaského program naplnil, ja som Vaského žena, tak nemusí byť žena, akože she is my woman, tak sa povie, no to neznamená, že sa vydá za mňa, she is my woman, Vasky je môj rozum, ja si berem rozum od Vaského a čo ja urobím. A ja urobím všetko, čo mi Vasky povie. Vasky je môj rozum. Prečo hovorím? Prečo je toto dôležité, aby povedala, že Vasky je môj rozum? Pretože teraz Helenka Mezenská, ona má srdce. Ona má dobré srdce, veľké srdce. Ale nemá rozum. Nemá rozum chudera. A jediný rozum je môžem dať ja. Pretože keby mňa počúvala, teraz by bola, už by boli dávno pozbierané podpisy a ľudia by ju nosili na rukách. Na rukách by ju nosili, pretože 95% obyvateľstva chce, aby bolo Československo obnovené, chce, aby sa všetko vrátilo späť a chce, aby sme odmietli všetky dlhy. No ale Helenka toto nebude počúvať. Ona bude počúvať týchto idiotov, ktorí zháňajú podpisy. Ľudia, nebude toho človeka menovať, on vie, kto je to. Viete, čo tí kokoti robia? Viete, kde zháňajú podpisy? Chodia k počiatkovému domu a tam zháňajú podpisy. Veď vy idioti. Podpisy pre Helenu Mezenskú sa nezháňajú pri počiatkovom dome. Podpisy pre Helenu Mezenskú sa zháňajú tam, kde je bieda, tam, kde je mizéria, tam, kde je hlad, tam, kde je beznádej, tam, kde je zúfalstvo. Tam sa zháňajú podpisy pre Helenu Mezenskú, kokoti. Aj, do piče, toto je takýmito idiotmi. Chudera Helenka je obklopená. Táto úbohá žena nemá žiadny rozum, má veľké srdce má. Rozum nemá žiadny, do piči. No ale ešte ho dostane. Ešte Helenka Mezenská dostane rozum odo mňa. Ona ho dostane odo mňa, potom Helenka Mezenská bude nezastaviteľná. Dobre, poďme späť tomuto idiotovi. No. Či odprezentovanie svojich cieľov a svojho programu občanom. Prečo to Robert Fico robí? Zvyšuje si týmto krokom Robert Fico šance, aby sa za každú cenu stal prezidentom Slovenskej republiky? Potrebuje sa čím skôr udeľovať prezidentské amnestie sponzorom strany Smer? Počúvaj, ty idiot. Jaké amnestie on potrebuje udeľovať? Však on vlastní súd, najvyšší súd. Jeho chlapci vlastnia ústavný súd. Jeho chlapci vlastnia prokuratúru. Tak čo tu trepeš o udeľovaní amnestii? Žiadne amnestie nebude udeľovať, pretože nikdy sa ani nikto nebude usvedčený z ňaňho zločinu, ty debil. Debil vyjebaný. Posledné dva dní, teda oznámenie kandidatúry Roberta Fica a následne určenie marcových termínov volieb, vnímam ako ďalší dôkaz toho, že Smer chce ovládnuť naozaj všetko a za každú cenu. Však ty idiot, Smeru všetko ovláda. Smeru všetko ovláda. A čo keď tam bude hoci kto prezident? Oni všetko ovládajú. Ten prezident sa neprdne tam v tom úrade. Kam sa pôjde odvolať? Na najvyšší súd? Na ústavný sa pôjde odvolať? Nech tam ide. Tam je všetko Ficovi ľudia, ty kokot. Kokot prostý. Posledné, čo Smeru chýba, je okrem parlamentu a vlády mať moc aj v prezidentskom paláci. Som presvedčený, že s vašou pomocou sa mu to nepodarí. No. Takže jemu nejde, aby tento národ sa dostal z biedy. Jemu nejde, aby sa tento národ dostal z mizérie, z beznádej, hladu, zo zúfalstva. Jemu ide, aby Fico nebol prezident. Jemu ide, aby Fico nebol prezident. No a čo keď Fico bude prezident? A čo keď nebude prezident? To je úplne bezpredmetné. Ty kokot, režim musí ísť dole. Celý tento fašistický režim musí ísť dole. A ty ho nechceš dať dole. Prečo? Pretože si bol súčasťou toho režimu.
máš si vinný spolupáchateľstva, genocídy, ty chceš tento režim udržiavať ďalej. Ty chceš tento režim udržiavať ďalej a tebe je o to, aby si tam ty bol. A to je jedno. To je jedno, či je tam Fico, či je tam Čarnogurský. To je jedno. Tento režim tu bude. A iba kandidát, ktorý sa zaviaže zložiť tento režim, má urobiť niečo pre tento národ. Kandidát, ktorý sa zaviaže sabotovať tento režim, urobiť niečo pre tento národ. Kandidát, ktorý sa zaviaže urobiť všetko preto, aby sa obnovila Československá socialistická republika, urobiť niečo pre tento národ. Ostatní ste hovno. A pokiaľ Helenka Mezenská nepríjme môj plán na obnovu Československej socialistickej republiky, dovtedy Helenka Mezenská bude tiež hovno. Ja to nehovorím ako urážku, ako nadávku, ale ako pravdu. Helenka Mezenská je na čase. Je na čase sa vrátiť ku mne a vziať môj rozum do svojej hlavy. To ty potrebuješ. Ty máš srdce, Helenka Mezenská, ale nemáš rozum. A takto budeš mať rozum. A stane sa z teba bohyňa. Bohyňa Aténa, ktorá sa narodila z čela Zeusa. Tak sa ona narodila. A ona symbolizuje múdrosť Boha Zeusa. A ty, keď si vezmeš do svojej hlavy môj rozum, ty budeš ako Aténa, ako bohyňa Aténa a budeš neporaziteľná. Pretože politika, moja milá, politike. Nerobíš politiku so srdcom. Tam je srdce bezpredmetné. V politike musíš robiť veci s rozumom. A keď si vezmeš môj rozum, budeš to robiť s mojim rozumom a budeš neporaziteľná. Helenka Mezenská.